I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. Prvé vážnejšie zranenie po dlhej dobe sa mi stalo na klasickom tréningu nôh. Klasické rozhorevacie série boli samozrejme nejaké cviky ešte pred týmto cvikom, od ktorého sa to bude odvíjať. Upozorňoval som ho, nech nedáva ruky na kolená, nech si s nimi nepomáha pri tom leg presse, že môže dopadnúť veľmi zle. No a to sa mi stalo osudným. Presne túto chybu som spravil ja, ako úplný amatér som si dal ruky na kolená pri pracovnej poslednej sérii, respektíve mal som jednu pracovnú, pri pracovnej sérii som si dal ruky na kolená. Jakmile som zatlačil, posunula sa mi panva plus zadok smerom hore, takže sa mi vlastne vykolajila trochu chrbtica a proste celé zle. Cítil som nejakú nepríjemnú bolesť, pokladal som to za nejaké seknutie, alebo že to proste iba rozvalkám, rozoriem, že to bude v pohode. Nechcelo to prestať, skúšal som sa valkať na valčeku, skúšal som sa naťahovať na hrazde, bars, čo, iné cviky. Nešlo to. Môj scenár v hlave samozrejme bol, že už som skončil na 10 rokov s cvičením alebo niečo podobné. Ale našťastie nie. Som ku fyzioterapeutovi, ten ma ponaprával, pouvoľňoval. Skontrolovali sme, či sú všetky stavce v poriadku. Boli v poriadku tak na prvý pohľad. Taktiež sme mali teóriu o tom, že sa posunul asi stavec L5, čo je vlastne posledný hneď nad panvou. Nasledoval oddych, ktorý trval cca 1 až 2 týždne, keď sa pozerá fyzioterapeut, tak 2 týždne. Witness anything strange in the area? What, witness? Yes. Is this camera on? Yeah, we're live. Oh, nah, I ain't seen nothing. I ain't seen nothing. Matter of fact, I'm blind in my left eye and 43% blind in my right eye. I don't see much of nothing. Matter of fact, I can't even see you, sir. Zľahka cvičenie vršku tela, zľahka veľmi cvičenie nôh. Dočasne chvíľku som prestal cvičiť rumuny, drepy a podobné cviky, ale nie je dobré ich dlhodobo vyraďovať kvôli tomu, že telo na nich bolo zvyknuté ich cvičiť, posilnil si človek spodnú časť chrbta a časom by mohla ochabnúť a mohli by prísť nejaké ďalšie zdravotné problémy. Už ubehol cca mesiac od toho zranenia, už je to veľa lepšie. Jednoduché poučenie vyplýva z toho dávať si na seba väčší pozor.